Pane poslankyne, vážení páni poslanci, vážené riaditeľky a riaditeľia odborov, vážení páni vicežupani, vážená pani hlavná kontrolórka, začali by sme úvodom, a to je notami štátnej hymny Slovenskej republiky. Nielen notami, ale aj textom, ktorý máme dochovaný vďaka našim hrdým Seničanom, teda William Pavliny Todorodák zo Senice. Takže a dúfam, že tento symbol nám otvorí naše rokovanie a budeme prijímať zmysluplné závery zasadnutia zastupiteľstva, nie ako Národná rada, ktorá mala o hymnách troška iný názor svojho času. Takže, vážené pani poslankyne a páni poslanci, otváram týmto 10. riadne zasadnutie zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja v našom 5. volebnom období. Dovolím si vás požiadať o prezentáciu, aby sme zistili, či sme uznášania schopní. Konštatujem, že sa zaprezentovalo 34 prítomných pánov poslancov. Ospravedlnenie pán poslanec Mráz, pán poslanec Menhard, pán poslanec Čambál a pán poslanec Budko, ktorý ale avizoval, že sa na zasadnutie dostaví neskôr. Toľko k ospravedlneniam, ostatní asi sa pridajú k nášmu rokovaniu neskôr. Za overovateľov zápisnice si dovolím podať návrh pani poslankyňa Hervaj a pán poslanec Cifra. Nevidím. Je tu? Máva, že súhlasí. Ad info, poslancom boli elektronicky zaslané materiál číslo 174/2019/10, návrh na schválenie prijatia návratnej finančnej výpomoci od Ministerstva financií Slovenskej republiky a zároveň upravený materiál číslo 186/2019/10, návrh na schválenie dohody. Dohoda o spolupráci partnerov na projekte v rámci programu Interreg Slovenská republika, Česká republika a návrh na spolufinancovanie projektu podpora budovania bezpečnej infraštruktúry pre cyklistov a jej propagácia v rámci cezhraničnej spolupráce Juhomoravský kraj a Trnavský samosprávny kraj a to v rámci programu Interreg Slovenská republika, Česká republika. Materiál bol oproti pôvodnému navrhovaný premenovaný z českého názvu na slovenský ekvivalent aj na základe podnetov či už z rady alebo komisií. Dôvodom je aj, že Trnavský samosprávny kraj bude žiadateľom uvedenú dotáciu. Z toho dôvodu sa žiadosť podáva v jazyku hlavného žiadateľa. Obsahuje aj teda stanoviska finančnej komisie aj stanoviska komisie pre školstvo, telesnú kultúru a kultúru. Do programu rokovania sa ďalej do bodu 17 rôzne doplňajú nasledovné materiály, ktoré boli poslancom zaslané elektronicky. Prebehnem ich rýchlo. Materiál číslo 194, návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa hviezdárne a planetária
Milana Rastislava Štefánika v Lohovci, materiál 195, návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľky Galanskej knižnice, materiál číslo 196, návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľky Záhorskej knižnice v Senici, materiál číslo 197, návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľky Žitnoostrovskej knižnice v Dunajskej strede. 198. návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa Trnavského svetového strediska. 199. vymenovanie do funkcie riaditeľa Záhorského svetového strediska v Senici. Číslo 200. návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa Žitnoostrovského svetového strediska v Dunajskej strede. 201. návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa Galanského svetového strediska. 202. návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa Balneologického múzea Imricha Wintera v Piešťanoch. Číslo 203, návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa Záhorského múzea v Skalici. Číslo 204, návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa Žitnoostrovského múzea v Dunajskej strede. Číslo 205, návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa Vlastivedného múzea v Lohovci. Číslo 206, návrh na vymenovanie do funkcie riaditeľa Záhorskej galérie Jana Mudrocha v Senici. A číslo 207, informácia o výberovom konaní na funkciu riaditeľa Západoslovenského múzea v Trnave. Ďalej nasleduje program, ktorý sa delí na 18 bodov. Bod rôzne bol rozšírený o body, ako som ich predniesol v plnom znení, od bodu A po bod N. A dovolím si k návrhu programu otvoriť rozpravu. V plnom znení program máte rozdaný v laviciach. Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o návrhu programu tak, ako vám bol predložený. Konštatujem, že návrh programu bol prijatý jednomyselne 35 hlasmi za z 35 prítomných pánov poslancov. Môžeme teda prejsť k jednotlivým bodom schváleného programu. Bodom číslo 1 je kontrola plnenia uznesení z 9. riadneho zasadnutia zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Pod materiál je pod číslom 173. Ide o štandardný materiál predložený v tabuľkovej podobe. Uznesenia vyplývajúci z predchádzajúcich rokovaní zastupiteľstva boli splnené alebo sa priebežne plnia. Pod bodom číslo 1 je predložené uznesenie v štandardnom znení. Zastupiteľstvo berie na vedomie. V plnom znení máte predložené v laviciach. Následne dám hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Otváram v tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o návrhu uznesenia k bodu číslo 1 tak, ako vám bol predložený do lavíc. Návrhom na schválenie prijatia návratnej finančnej výpomoci. Súčasťou predkladaného materiálu je aj stanovisko v zmysle zákona od pani hlavnej kontrolórky. Ako som asi na ostatných troch zastupiteľstvách informoval, Trnavský samosprávny kraj požiadal Ministerstvo financií Slovenskej republiky o poskytnutie návratnej finančnej výpomoci. Možno na základe medializovaných skutočností viete, že na včerajšom výjazdovom zasadnutí vlády bola Trnavskému samosprávnemu kraju, podobne Žilinskému samosprávnemu kraju a Banskobystrickému samosprávnemu kraju schválená návratná finančná výpomoc, čo sa týka nášho kraja, 15 miliónov eur. Zároveň vláda schválila, že výpomoc bude bezúročná s postupným čerpaním v roku 2019 až 2021. Po jej dočerpaní by sa začalo splácanie rovnomernými splátkami na dobu 10 rokov. Výpomoc bude využitá na rekonštrukciu ciest a mostných objektov na cestnej infraštruktúre 2. a 3. triedy, vrátane prípravnej a projektovej dokumentácii. Táto suma, tá debata, ktorú sme o tom viedli, bola v rozmedzi od 8 do 20 miliónov eur. Ešte ad info, Prešovský samosprávny kraj začínal pri 8, myslím, že oni dostali 12 miliónov eur už v januári tohoto roka.
a bolo to schválené. Budú ostatné kraje na základe skorých informácií z dnešného doobedia žiadať o túto dotáciu aj zvyšné kraje. S Košickým a Nitrianským samosprávnym krajom som rozprával. Ambícia vlády je tieto zdroje, čo sa týka na využitie pre budovanie infraštruktúry, majú ambíciu ponúknuť aj krajským mestám. Na teraz informácia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozprávu a dovolím si dať k tomuto bodu, keďže do procesu je zainteresovaný aj útvar hlavnej kontrolorky, o stručné stanovisko. Ďakujem pekne, vážený pán župan, pani poslankyne, páni poslanci. Moje stanovisko vychádza ešte z tej informácie, že teda budeme brať návratnú finančnú výpomoc až do výšky 20 miliónov, preto sú tam uvádzané tieto údaje, tak ako ich úrad v tom predloženom materiáli aj pripravil. Veľmi stručne základné informácie boli povedané, takže aj to moje stanovisko vychádza vlastne z hodnotenia splnenia zákonných podmienok na 3 roky 2019, 2020 a 2021, lebo v týchto obdobiach vlastne má byť návratná finančná výpomoc čerpaná. V tomto roku 2019 som samozrejme zohľadnila aj úver vo výške 8 miliónov, ktorý je už schválený v rozpočte, avšak do výšky dlhu sa tam zarátavajú len 4 milióny, lebo ďalšie 4 milióny budú slúžiť na predfinancovanie projektu z Európskej únie a táto časť úveru sa proste potom do úverovej zaťaženosti nezapočítava. Celé to zdôvodnenie máte v mojom písomnom stanovisku. Podstatná je tá tabuľka na strane 3, z ktorej naozaj vyplýva, že počas celého tohto obdobia budeme plniť obidve zákonné podmienky, čiže výška dlhu nepresiahne 60% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho roka. Tie už máme overené za rok 2018, ktoré sú tam napísané v skutočnej výške. A takisto suma splátok jednak istiny aj úrokov nepresiahne zákonom povolených 25%. Takže obidve podmienky, ktoré sú potrebné k splneniu poskytnutia návratnej finančnej výpomoci, sú dodržané, a čiže zastupiteľstvo nemá žiaden problém túto finančnú výpomoc schváliť. Ďakujem. Ďakujem pekne za stanovisko hlavnej kontrolorky. Chcem ešte predoslať, že uznesenie alebo návrh na uznesenie je v štandardnej podobe v plnej znení rozdaný v laviciach. A ja sa len opýtam na jednu technickú záležitosť. Aha. A ak si pozrite uznesenie, keďže bolo chystané, mali sme správy, že táto finančná výpomoc bude prijatá až na ďalších zasadnutiach vlády, nie na výjazdovom, tak B v návrhu schvaľovaného uznesenia je do 20 miliónov, čiže textácia sedí. Nie je tam určená presná, ale je dávaná do 20. Čiže môžeme uznesenie v tomto znení prijať, a ak bude taká vôľa. Stanovisko finančnej komisie je, že odporúča tento materiál schváliť bez pripomienok. Ďakujem, dovolím si vás teda požiadať o hlasovanie o návrhu uznesenia tak, ako vám bol predložený do lavíc. Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne 36 hlasmi za, 36 prítomných. Ďakujem. A môžeme prejsť k bodu číslo 3 schváleného programu nášho zasadnutia. Jedná sa o bod návrh na schválenie dotácií v rámci víziev schválených v zmysle VZN TTSK číslo 44/2018. Spoločná informácia k dotáciám. Trnavský samosprávny kraj vyhlásil dňa 15.2.2019 tri výzvy v zmysle všeobecne záväzného nariadenia, ktoré sme prijali pod číslom 44/2018, a tri výzvy v zmysle VZN číslo 45 z rovnakého roku pre obce.
Žiadatelia mohli zasielať svoje žiadosti do 15.3.2019, ako sme sa dohodli na ostatnom zasadnutí zastupiteľstva prostredníctvom elektronického systému. Nárast počtu žiadostí oproti roku 2018 bol 17%. Oprávnené subjekty podali žiadosti v hodnote skoro 3 milióny eur. Pre tento kalendárny rok Trnavská župa a zastupiteľstvo po schválení vyčlenilo pre dotačné schémy celkovo 750 000 eur, čo je takmer o 180 000 eur viac ako v predchádzajúcom roku. Úrad spracoval a skontroloval, a chcem ich sa im za to poďakovať, pretože to bol extrémne krátky čas, povedzme si za 4 dni, viac ako 1000 žiadostí, aj uvedený systém k tomuto pružnému zareagovaniu pomohol, a chcem sa poďakovať aj členom oboch komisí, že k tomuto pristúpili veľmi zodpovedne a termíny sme stihli. Členovia príslušných komisí teda na základe elektronického zberu hodnotili len tie projekty, ktoré boli po administratívnej stránke bezchybné a spĺňali všetky kritériá zadané vo výzvach. Tabuľku, ktorú pre jednotlivé všetky tri výzvy, a teda rozdelené medzi organizácie a právnické osoby a obce, vám bola rozdaná do lavíc. Takže komisie rozhodovali podľa VZN 44, čiže pre organizácie o 711 žiadostiach a posúdili a predkladajú zastupiteľstvu podľa toho aj návrhy. A ďalším bodom pre obce sa budeme zaoberať v bode číslo 4. Takže otváram rozpravu k bodu číslo 3. Konštatujem, že Komisia pre školstvo, telesnú kultúru a kultúru, čiže jedna z tých zainteresovaných, takisto pre zdravotníctvo a aj sociálnu oblasť, ako aj finančná komisia prijala materiály a rozhodnutie bez pripomienok a odporúčajú materiál schváliť. Návrh uznesenia je v plnej podobe predložený v laviciach. Hovorí o tom, že zastupiteľstvo schváluje pridelenie dotácií v rámci všetkých troch výziev a ukladá úradu zabezpečiť uzatvorenie zmluv o poskytnutie dotácií. Pán poslanec Voltman sa hlási do rozpravy, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja chcem iba dopredu povedať, že nebudem hlasovať za dotácie nie z dôvodu, že by som s tým nesohlasil, ale som s dvomi subjektami v športe personálne prepojený. Ďakujem. Ďakujem. Tento oznám berieme na vedomie ako oznám o možnom konflikte záujmov. Ďakujem pekne. Nevidujem ďalšiu ambíciu zapojiť sa do diskusie, preto rozpravu zatváram a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o uznesení, tak ako vám bolo predložené do lavíc, pre bod číslo 3. Nech sa páči. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté 34 hlasmi za, jeden sa zdržal a jeden nehlasoval z 36 prítomných pánov poslancov. Keďže som uviedol ako spoločnú správu pre obe výzvy, skonštatujem iba, že všetky štyri predmetné komisie, finančná, sociálna oblasť, zdravotníctvo, školstvo aj telesnú kultúru a kultúru, prijali materiál bez pripomienok. Je to sú to tie grantové schémy na základe 45-ky, čiže pre obce. Ad info prišlo 265 žiadostí od našich partnerských obcí alebo miest v rámci kraja. Tieto boli postupené komisiám. A ak sa stotožníte so záverom a navrhnutým uznesením, ktoré máte rozdané v laviciach, tak bude týchto 265 žiadostí posunuté na spracovanie a možné uzatvorenie zmluv. Otváram k tomuto bodu rozpravu.
Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o návrhu uznesenia, ktoré vám bolo predložené na základe bodu číslo 4 schváleného programu. Myslím, že len na osvetlenie, myslím, že tam bola návrh na zníženie celkovej sumy pri žiadosti z 5000 na 3000 eur pri žiadateľoch a ostatné boli viac menej právno-technického charakteru, čo sa týka možných dlžníkov alebo tých, ktorí z verejnou správou alebo organizácie, ktoré z verejnou správou vykazujú niektoré závadové činnosti. Návrh uznesenia je, že zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje výzvu na predkladanie žiadosti o dotáciu v zmysle VZN číslo 46 a výzva Trnavského samosprávneho kraja číslo 1/R/2019 na predkladanie žiadosti o dotáciu v rámci programu podpora regionálneho rozvoja v Trnavskej župe. Týmto si dovolujem otvoriť rozpravu. Znenie rovnako máte v plnom znení, teda rozdaný v laviciach. Vicežupan Neštický, nech sa páči. Dobrý deň, prajem všetkým. Rád by som dal návrh na doplnenie textu do VZN. Touto dodačnou schémou chceme podporiť čo najširšie spektrum organizácií pôsobiacich v našom regióne. A vzhľadom na to, že organizácie tretieho sektora majú rôzne formy, tak by som chcel navrhnúť rozšíriť okruh oprávnených žiadateľov o neziskové organizácie a nadácie. Navrhujem teda doplniť vo výzve v článku 2 odsek 1 oprávnení žiadatelia, príjemcovia dotácie, neziskové organizácie a nadácie. Čiže text odseku bude končiť miestne akčné skupiny, oblastné organizácie cestovného ruchu, združenia právnických osôb, občianske združenia, neziskové organizácie a nadácie zriadené za účelom regionálneho rozvoja. Ďakujem. Môžeme. VZN-ku nie je definované, aké presne sú oprávnené. Myslím si, my len rozširujeme pojem občianske združenia. Neziskové by mohlo byť synonymu, ale o nadácie to má zmysel, si ja myslím. Čiže občianske združenia sú definované aj priamo o výzve a rozsah teda by sa doplnil o neziskové organizácie a nadácie, ak to dobre chápem. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja s tým nemám problém, len pôvodne sme plánovali túto podporu vypísať najmä pre miestne akčné skupiny. Takže trošku ma prekvapuje, že teraz prídeme s iným názorom, alebo teda iným prístupom, neviem prečo treba rozšíriť tento okruh, ktorý sa môže uchádzať. To už trošku berie peniaze od pôvodných masiek, ako sme to naplánovali. Jedná sa o združenia právnických osôb a chceme ten rozsah teda mať, my sme to volali pracovne, masky, o oblastných organizáciách, ako aj o ďalších združených, to znamená, že hľadáme v území organizácie, ktoré sú združené, pretože nevieme jednať niekedy napriamo a veľmi efektívne z 251 sídiel, ktoré v kraji máme. Takže ak na území pôsobí združenie právnických osôb, občianske združenia, ktoré sa venujú regionálnemu rozvoju, toto beriem iba za precizovanie toho, kam to chceme cieliť. Samozrejme, je to na debatu. Nech sa páči, pán poslanec Vošnák. Ďakujem, pán predseda. Len jednu otázočku. Toto je doplňujúci návrh k výzve. Výzva má vychádzať z prijatého všeobecne záväzného nariadenia. Ja ho tu nemám, neviem o tom, ale ja by som chcel, že aby ste sa pozreli na to, že či je možné takto upravovať výzvu nad rámec schváleného VZN. Lebo to by bolo potom napadnutelné. To si treba preveriť.
Ďakujem, pán poslanec. Na základe porady s právnym oddelením je pravda, že je vypísané taxatívne, do ktorých organizácií, aj v zmysle toho, čo sme hovorili, takže ak by bol záujem zmeniť, treba iniciovať zmenu VZN, tak ako si to uvádzal aj úvodom, ale my teraz už len definujeme výzvu, takže o nadácie a neziskovky to rozšíriť nemôžeme, pretože pán poslanec aj na základe poznámky správneho oddelenia má pravdu. Pán poslanec Hajoš. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán župan, vážení kolegovia. Ja by som navrhol, aby sme rozšírili ten bod oprávnené náklady o obstaranie služieb. Materiál je tu, práce, platy, miest a služby nie sú. Tak ja by som navrhol, keby to bolo možné aj rozšíriť o tieto náklady, o oprávnené náklady, o obstaranie služieb. Ďakujem. Vedeli by sme povedať presnú tú textáciu, že kam by sme to zaradili, aby som to mohol zaradiť ako hlasovanie predtým, než budeme prijímať uznesenie o vyhlásení výzvy. Je tu výzva rímska dvojka do arabskej trojky, kde sú oprávnené náklady a tam by sme mohli zaradiť na obstaranie služieb. Dobre, ďakujem. Tento pozmeňujúci návrh zaradím do hlasovania pred prijatím uznesenia o výzve ako takej. Pán poslanec Čikuto. Ďakujem za slovo. Ja by som bol veľmi rád, keby sa donieslo to VZN-ko sem, ja ho nemôžem nájsť tak rýchlo a tiež sa obávam, že či to je v súlade s VZN-kom takéto náklady, že či môžu byť, lebo to tvoriť zmeny textov, keď nemáme VZN-ko v tom materiáli priložené, tak ich sa mi to zdá ako nevhodné. Lebo to je ďalší krok, ktorý zasahuje podľa mňa do VZN-ka možno. Pretože niektoré VZN-ka vlastne upravujú aj čo sú oprávnené náklady, aj aké náklady sa môžu žiadať a tak ďalej, čiže toto VZN-ko by tu malo byť. VZN-ko tu samozrejme je, vidím, že má otvorený pán poslanec laptop, nech sa páči ťuknúť, VZN-ko máš tam, my prijímame výzvu, nie VZN-ko, ale samozrejme dostaneme kvalifikované stanovisko k tomuto. Toto som pochopil, že tu upravujeme veci. Príjmame, dostaneme kvalifikované stanovisko odboru právneho, nebudeme si prekrikovať sa a až potom by som si dovolil vás požiadať o hlasovanie, pán vicežupán Sova, nech sa páči. Už asi to pôjde, ďakujem. Keď si prečítate druhý odstavec, oprávnené náklady bodu 3, na obstarávanie materiálov potrebných pre realizáciu projektu čiarku na zabezpečenie služieb okrem poplatkov za telefóny a poštovné a dopravy, takže tie služby sú tam. Ďakujem, čiže pán poslanec Hajoš, dovolím si to teda nezaradiť, pretože služby už obsahuje samotný text, ktorý máte predložený a nebudeme nič meniť. A čo sa týka rozsahu oprávnených subjektov, treba to iniciovať ako zmenu VZN-ka pre potreby budúceho vyhlasovania výzvy. Takže dovolím si ukončiť rozpravu v tomto bode a požiadať vás o hlasovanie o návrhu uznesenia tak, ako bolo predložené do lavíc. Nech sa páči. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne 36 hlasmi za, z 36 prítomných. Veľmi pekne ďakujem a o ďalších krokoch bude jednotliví členovia komisie, ako aj členové zastupiteľstva informovať. Projektovej dokumentácie z vlastníctva mesta Senica do vlastníctva Trnavského samosprávneho kraja. Mesto Senica zabezpečilo vypracovanie projektovej dokumentácie pre vydanie stavebného povolenia stavieb rekonštrukcia cesty 2/500. Sotina Kunov a prepojenie ciest 2/500 a 3/500
5117. Trnavský samosprávny kraj ako vlastník cesty 2/500 plánuje realizovať jej komplexnú rekonštrukciu. Avšak pred realizáciou rekonštrukcie je potrebné vypracovať aktualizáciu tejto projektovej dokumentácie. Následne bude prebiehať technicky povoľovací proces. Z vyššie uvedených dôvodov navrhuje odbor dopravnej politiky schváliť bezodplatný prevod vlastníctva projektovej dokumentácie pre vydanie stavebného povolenia stavieb rekonštrukcia cesty, ako som ich definoval, z vlastníctva mesta Senice do vlastníctva Trnavského samosprávneho kraja a zverejnenie tejto dokumentácie do správy organizácie správa a udržba ciest Trnavského samosprávneho kraja. Tento materiál bol zaradený na rokovanie Komisie pre pozemnú komunikáciu a dopravu a bol prijatý členmi komisie bez pripomienok. Rada Trnavského samosprávneho kraja schválila návrh uznesenia predloženým znením s tým, že do dôvodovej správy bude zapracovaná pripomienka pána poslanca a člena rady TTSK Ľubomíra Paríska, čo sa aj stalo a dôvodová správa bola na základe tohoto podnetu zmenená. Návrh uznesenia je predložený v podobe, že zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja má ambíciu schváliť tento bezodplatný prevod a zveriť túto dokumentáciu do správy a udržby ciest Trnavského samosprávneho kraja. Právne úkony má uznesenie splnomocní vykonať mňa. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o uznesení tak, ako som ho opísal, ako ho máte v plnom znení predložený v laviciach. Nech sa páči. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne 36 hlasmi za z 36 prítomných členov zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Ďakujem pekne. 7. bodom nášho rokovania je prevod novovytvoreného pozemku parcelové číslo 85/5 celkovou výmerou 280 m2 v katastrálnom území Rybky do vlastníctva obce Rybky. Materiál bol prerokovaný aj na rade, aj na Komisii pre pozemné komunikácie a dopravu bez pripomienok. Uznesenie, tak ako pri prevodoch majetkov, je v podobe, že zastupiteľstvo schvaľuje tento majetok ako prebytočný, odníma ho správe ciest a vytvára predpoklad na prevod vlastníctva novovytvoreného pozemku. To je ten mechanizmus, ktorý sa volá, že za 1 euro. Návrh uznesenia máte predložený v laviciach. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram diskusiu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o návrhu uznesenia, ktoré máte v plnom znení predložený v laviciach. Nech sa páči. Konštatujem, že sme návrh uznesenia prijali jednomyselne 36 hlasmi za z 36 prítomných pánov poslancov. Bodom číslo 8 nášho rokovania je prevod novovytvoreného pozemku parcelové číslo 5292/585 za účelom výstavby prepojovacej komunikácie a cyklistickej cestičky na ulici Sibírska v Trnave. Tento materiál prerokovala Komisia hospodárenia nakladania s majetkom s jednou pripomienkou pána poslanca Pekarčíka, ktorý podal návrh na celkovú predajnú cenu 10 000 € za 289 m2. Rada Trnavského samosprávneho kraja materiál prijala bez pripomienok a odporúča ho schváliť. Návrh uznesenia máte rozdaný v laviciach a
hovorí o tom, že zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje zaradenie nehnuteľnosti ako prebytočný majetok, odníma sa správe Súdsky a prevod novovytvoreného pozemku je vyčíslený na základe odhadu znalcom z odboru stavebníctvo inžinierom Jánom Miklánkom za sumu 9200 eur, pričom znalecký posudok bol vypracovaný za 180 eur a to takisto ide na vrúb novonadobúdateľa alebo toho, ktorý chce vybudovať prepojovaciu komunikáciu a cyklistickú cestičku na Sibirskej ulici. Dovolím si k tomuto bodu otvoriť rozpravu, nech sa páči. Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o tomto materiáli tak, ako bol predložený do lavíc a v plnom znení. Nech sa páči. Konštatujem, že materiál bol prijatý 35 hlasmi za, a jeden sa zdržal z 36 prítomných, čím bol schválený. Ďakujem. Bodom zverenie správy majetku TTSK do správy DSS Zavar. Materiálom sa zaoberala Komisia hospodáre nakladania s majetkom, Komisia pre sociálnu oblasť, ako aj Rada TTSK. Všetky tri spomenuté inštitúcie nášho kraja prijali tento materiál bez pripomienok s odporúčaním schváliť. Návrh uznesenia znie, že zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja chce zveriť majetok TTSK do správy DSS Zavar, a to z dôvodu ktorý opíšem. Zverením správy majetku nehnuteľnosť minulosti bola využívaná neziskovou organizáciou Čistý deň a prevzatá do správy úradu TTSK v novembri 2018. A týmto uznesením schválime, že prechádza tento majetok do správy DSS Zavar a rozšíri sa tým spektrum poskytovaných nedostatkových sociálnych služieb o nové druhy, a to vytvorením Centra sociálnych služieb Galanta. Novovytvorené sociálne služby, špecializované zariadenie, rehabilitačné stredisko, prepravná služba, školiace stredisko pre zamestnancov organizácií zriadovateľskej pôsobnosti TTSK budú vykonávané v súlade so zákonom 448/2008 zbierky zákonov o sociálnych službách v znení neskorších predpisov a súvisia s koncepciou rozvoja sociálnych služieb TTSK, ako aj sú v súlade s komunitným plánom dotknutého mesta Galanta. Návrh uznesenia v plnej podobe máte rozdaný do lavíc. Pred otvorením rozpravy iba pripomeniem, že Trnavský samosprávny kraj má v tomto meste dve budovy. Jeden na základe rozumného hlasovania, rozumného prístupu vás poslancov sme dostali do majetku na základe rozhodnutia zastupiteľstva a v spolupráci so sociálnym odborom budeme mať podľa mojich informácií zriadené tieto štyri oblasti sociálnych služieb v priebehu tohoto roka. Takže majetok bude využitý účelne a doplní nedostatkové služby, ktoré v sociálnej oblasti máme. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o návrhu uznesenia tak, ako ho máte predložený v plnom znení. Konštatujem, že materiál bol prijatý jednomyselne 35 hlasmi za z 35 prítomných pánov poslancov a pani poslankyň. Bodom číslo 10 schváleného programu
je zámena pozemkov medzi Trnavským samosprávnym krajom a mestom Veľký Meder za účelom výstavby novej budovy školského internátu pre našu strednú školu, a to obchodnú akadémiu Veľký Meder. Výstavbou nového dvojpodlažného školského internátu s celkovou kapacitou 60 lôžok sa nahradia terajšie dve budovy a jedna parcela nebude postačujúca. Zámenou príde k zlúčeniu pozemkov do vlastníctva TTSK a škola získa postačujúcu plochu na výstavbu možného nového školského internátu. Mesto Veľký Meder zároveň tiež získa celistvú plochu, nakoľko zamenené pozemky sa začlenia do výmery dvora vo vlastníctve Veľký Meder. Z môjho pohľadu sa v rámci vlastníckých vzťahov robí na areáli školy poriadok. Ešte k tomuto materiálu by som chcel predoslať, že Komisia hospodárenia a nakladania s majetkom, ako aj rada, odporúča materiál schváliť a nemala žiadne pripomienky, čiže bez pripomienok. Návrh uznesenia, vzhľadom na to, že sa jedná o pozemky, je relatívne rozsiahlejší, čiže zastupiteľstvo má ambíciu schváliť toto zaradenie nehnuteľnosti ako prebytočný majetok a odnať správy majetku a vykonať zámenu. V plnom znení máte predložené v laviciach. Otváram k tomuto bodu rozpravu, do ktorej sa hlásim. Chcel by som ešte jednu poznámku k tomuto, keďže sa vedú intenzívne rokovania so zástupcami mesta Veľký Meder, prichádza aj možnému alternatívnemu riešeniu, ktoré nemusí byť o tom, že budeme musieť vystavať nový internát, tak povediac, síce na našich pozemkoch a po tomto schválení v plnom vlastníctve TTSK, ale rokujeme intenzívne so zástupcami obce, ako aj s rezortom z rodiny a sociálnych vecí, ktoré vlastní v nedaleko od našej školy budovu, ktorá je na pozemkoch obce a bola využívaná ako detský domov. Vzhľadom na niektorých členov rady školy, niektorých zástupcov z regiónu, je aj to alternatíva, keďže tá budova sa nachádza nedaleko centra mesta a ak príde k dohode minimálne v tejto trojčlenke, to znamená samosprávny kraj, mesto Veľký Meder a rezort, tak možno sa budeme zaoberať aj iniciatívou, aby sme prevzali túto budovu a internát bol vytvorený tam. Šetrí to finančné prostriedky a tým, že internátová kapacita klesla, tak povediať, na nulu, aj troška čas, aby sme vedeli škole zabezpečiť internátne ubytovanie, na ktorom bola zvyknutá, ale bola v dezolátnom stave. Toto som si považoval za povinnosť, lebo je to asi veľmi také čerstvé, asi za posledné 3 týždne, takže než príde k nejakej dohode. Samozrejme, pri schválení tohoto uznesenia vychádzame v ústreť tomu, aby sme urobili v majetku Trnavského samosprávneho kraja poriadok a scelili. Čiže čokoľvek schválime aj teraz, zakladá to, že sa vytvorí ako keby čistejšia forma vlastníctva v rámci areálu danej školy. Ďakujem. Ak nie je žiadna ďalšia ambícia na diskusiu, diskusiu týmto uzatváram a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o uznesení tak, ako vám bolo predložené v plnom znení. Konštatujem, že materiál, návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne 35 hlasmi za 35 prítomných pánov poslancov. Ďakujem pekne. Bodom číslo 15 nášho rokovania je návrh na zrušenie uznesenia číslo 632/2009/27 zo dňa 8.7.2009 o návrhu na založenie záujmového združenia právnických osôb Mikroregión Zelená cesta Piešťany Vrbové. Základnou myšlienkou pre vznik tohoto združenia bolo zabezpečenie spolupráce pri realizácii vybudovania cyklotrasy na nevyužívanej železničnej trati Piešťany Vrbové. Pôvodný zámer založiť mikroregión Zelená cesta za účasti to je dôležité, za účasti Trnavského samosprávneho kraja
nebol v minulosti naplnený. Samotné Združenie obcí Zelená cesta nepožaduje účasť Trnavského samosprávneho kraja a zároveň to ani právny rámec Združenia obcí neumožňuje. Navrhujeme preto zrušenie tohoto uznesenia číslo 632/2009/27 zo dňa 8.7.2009. Tento materiál preberala Komisia pre regionálny rozvoj, cestovný ruch a cezhraničnú spoluprácu, prijala ho bez pripomienok s odporúčaním schváliť. Rovnako aj Rada Trnavského samosprávneho kraja prijala materiál s odporúčaním schváliť bez pripomienok a s odporúčaním schváliť. Návrh uznesenia, keďže nemá štandardnú podobu, poviem ho celé, zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja ruší uznesenie číslo 632/2009/27 zo dňa 8.7.2009 návrh na založenie záujmového združenia právnických osôb mikroregión Zelená cesta Piešťany Vrbové. Takto v plnom znení máte aj rozdané uznesenie v laviciach. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie o uznesení tak, ako som ho predniesol. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne 35 hlasmi za, z 35 prítomných pánov poslancov. Bodom číslo 2 je návrh združenia finančných prostriedkov so združením obcí Cyklocesta Holeška za účelom vybudovania cyklotrasy spájajúcej obec Trebatice a Veľké Kostolany. V roku 2017 Trnavský samosprávny kraj mal vyhlásenú výzvu pre obce za účelom poskytnutia dotácie na projektové dokumentácie na výstavbu cyklotrás v kraji. Jednou z úspešných uchádzačov bol aj mikroregión nad Holeškou, ktorému bolo prislúbených 39 000 eur. Nakoľko v prípade združenia právnických osôb je poskytnutie tejto dotácie možné len formou združenia finančných prostriedkov, bol proces administratívne a časovo náročnejší ako pri iných obciach. Obce, členovia mikroregióna nad Holeškou, ktorých katastroch sa predmetná cyklotrasa buduje, to je Veľké Kostolany, Dubovany, Veselé, Rakovice, Borovce, Trebatice, sa spojili do združenia obcí Cyklocesta Holeška a budú túto cyklotrasu budovať. Trnavský samosprávny kraj v zmysle aj záväzkov z predchádzajúceho volebného obdobia sa do projektu zapojí poskytnutím finančných prostriedkov vo výške, ktorá bola spomenutá, a to je 39 000 eur viazaných na obstaranie projektovej dokumentácie. Trasa sa napája na projekty tzv. Zelenej cesty a tzv. Vážskej cyklomagistrály alebo magistrály, čím nadväzuje na sieť cyklodopravných projektov a výrazne podporí nielen cyklodopravu, ale aj možnosti cestovného ruchu pre danú oblasť, kde sa jednotlivé obce nachádzajú, a tým pádom aj celý Trnavský samosprávny kraj. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu a konštatujem, že materiál bol zaradený do Komisie pre regionálny rozvoj, cestovný ruch a cezhraničnú spoluprácu, Finančnú komisiu aj Radu TTSK. Všetky ho prijali bez pripomienok s odporúčaním materiál schváliť. A ja si vás dovolím požiadať o hlasovanie o návrhu uznesenia tak, ako vám bolo v plnom znení rozdaní do lavíc, kde zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje predmetné združenie finančných prostriedkov so združením obcí Cyklocesta Holeška. Nech sa páči. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne 35 hlasmi za z 35 prítomných pánov poslancov. Ďakujem veľmi pekne. Bodom číslo 13 máme podľa schváleného programu prebrať návrh na schválenie účasti Trnavského samosprávneho kraja v projekte LIFE IPSK AQ Improvement, čiže zlepšenie implementácie programov na zlepšenie kvality ovzdušia na Slovensku posilnením kapacít a kompetencií regionálnych a miestnych orgánov a podpora opatrení v oblasti kvality ovzdušia.
Znie to veľmi európsky, názov to má dlhší ako treba. K opisu tejto ambície Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky pripravilo na podporu riadenia kvality ovzdušia na regionálnej úrovni v rámci spomenutého programu LIFE integrovaný projekt, ktorého účelom je poskytnúť samospráva možnosť vytvoriť a spolufinancovať tzv. Pozíciu manažéra kvality ovzdušia, ktorý by mal riešiť otázky kvality ovzdušia v danom území. Zámerom je efektívne presadiť opatrenia na zlepšenie kvality ovzdušia týkajúcich sa dopravy, ale aj vykurovania domácnosti. Projekt by mal byť spustený od 1.1.2020 a jeho náklady vo výške 432 000 eur spojené s vytvorením pozície Air Quality Manager by mali byť hradené z prostriedkov Európskej únie, štátneho rozpočtu a vlastných zdrojov. Výška spolufinancovania zo strany TTSK by bola 10%, to je maximálne 43 200 eur, a respektíve 5 400 eur. Tomu nerozumiem. Čiže ešte raz poviem, maximálne do sumy 43 200 eur, čo znamená ročne 5 400 eur. Úrad si z projektu bude hradiť mzdové náklady na manažera kvality ovzdušia, a to zo súčasných pracovníkov úradu, ako aj ďalšie náklady na podporné aktivity. Takže budeme sa snažiť v tejto oblasti aj vytvoriť pozíciu, aj ušetriť. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu a iba skonštatujem, že Komisia pre životné prostredie a rozvoj vidieka, ako aj Finančná komisia Rada TTSK, schválila materiál bez pripomienok s odporúčaním schváliť. A uznesenie je navrhnuté v podobe, ako vám bolo predložené do lavíc, kde zastupiteľstvo schváluje účasť TTSK v projekte LIFE integrovaný projekt, alebo teda LIFE IP. Dovolím si vás teda požiadať o hlasovanie o navrhnutom uznesení, tak ako vám v plnom znení predložený do lavíc. Nech sa páči. Konštatujem, že je nás opäť menej, čiže 31 poslancov hlasovalo za, prítomných 33 a dvaja nehlasovali. A bodom číslo 14, a uznesenie sme schválili, bodom číslo 14 je návrh na schválenie dohody. Dohoda o spolupráci partnerov na projekte v rámci programu Interreg VA Slovenská republika a Česká republika a návrh na spolufinancovanie projektu podpora budovania bezpečnej infraštruktúry pre cyklistov a aj propagácia v rámci cezhraničnej spolupráce Juhomoravský kraj a Trnavský samosprávny kraj, a to v rámci spomenutého programu spolupráce Interreg Slovenská republika Česká republika. Komisie finančná pre regionálny rozvoj cestovný ruch a cezhraničnú spoluprácu, ako aj Rada TTSK, sa zaoberali týmto materiálom a odporúčili ho schváliť bez pripomienok. Návrh uznesenia je, že zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje dohodu, schvaľuje predloženie žiadosti o NFP, schvaľuje zabezpečenie realizácie projektu aj zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie. Tu nás zastavím realizovaného projektu, kde v rámci cezhraničnej spolupráce Juhomoravský kraj a náš kraj je vo výške 5% celkových oprávnených výdavkov na projekt a je to teda vo výške 53 077 eur a 65 centov, čo tvorí rozdiel celkových výdavkov projektu a poskytnutého nenávratného finančného príspevku v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci v rámci tohoto programu. A v plnom znení je uznesenie rozdané v laviciach. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o schválenie návrhu uznesenia tak, ako vám bolo v plnom znení predložené. Nech sa páči.
Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté 33 hlasmi za, z 33 prítomných pánov poslancov. Ďakujem pekne. Bodom číslo 15 máme návrh na menovanie do funkcie riaditeľa domova sociálnych služieb pre dospelých v Bojková, alebo v Bojkovej. Komisia pre sociálnu oblasť a rada TTSK prijala tento materiál a návrh na menovanie pani riaditeľky bez pripomienok s odporúčaním schváliť. Chcel by som iba predoslať, že tu nám bol dlhší čas poverený alebo poverená pani riaditeľka a Trnavský samosprávny kraj vyhlásil výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa domov sociálnych služieb pre dospelých Bojková. Výberové konanie sa uskutočnilo 18. marca 2019. Na základe kritéria celkovej výšky získaných bodov výberová komisia odporúčala predložiť na rokovanie nášho zastupiteľstva a schváliť návrh menovať dnom 15.4.2019 do funkcie riaditeľky domov a sociálnych služieb pre dospelých Bojková magistru Marianu Škápikovú. Dovolujem si vás teda požiadať o diskusiu, alebo otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu a dovolím si vás požiadať o hlasovanie, o uznesení, že zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja berie na vedomie tento návrh a vymenúva magistru Marianu Škápikovú do funkcie riaditeľky domova sociálnych služieb pre dospelých Bojková dňom 15.4.2019. V plnom znení máte predložené návrh uznesenia v laviciach. Nech sa páči. Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne 32 hlasmi za z 32 prítomných pánov poslancov. Toľko k riadnym zaradeným bodom do rokovania zastupiteľstva. Čaká nás bod číslo 16 informácie a bod číslo 17 rôzne, ktoré sa rozrastol o menovanie výberovými konaniami vybratých riaditeľov do kultúrnych inštitúcií. Pýtal som sa prvého vicežupana, či je ambícia mať prestávku. Povedal, že mám to zistiť podľa vôle pléna. Z pravej strany zne nie, takže ideme do bodu informácie. Informácie máme zaradené od bodu A po bod F. Bodom číslo A je informácia o daňových príjmoch TTSK za január-február 2019. Za obdobie január-február 2019 bola skutočnosť výberu daňových príjmov v objeme 19 649 000 eur, čo znamená oproti schválenému rozpočtu o výške 17 770 000 prekročenie o čiastku 1 873 000 eur, to je o 10,54%. Úpravou rozpočtu TTSK číslo 1/2019 bola zapojená čiastka 75 tisíc, nezapojených teda zostáva 1 798 000 eur. Úpravou v kompetencii župana TTSK číslo 1/2019 bola použitá čiastka 75 tisíc eur na zvýšenie rozpočtu bežných výdavkov vo výške 65 tisíc, a zároveň na základe VZN číslo 44/2018 o poskytnutie dotácií z rozpočtu TTSK na zvýšenie rozpočtu kapitálových výdavkov o výške 10 tisíc eur v zmysle predmetného ustanovenia VZN 45/2018 o poskytovaní dotácií z rozpočtu TTSK. Dovolím si, keďže informácie zastupiteľstvo berie na vedomie, návrh uznesenia je pre všetky informácie spoločné, ale budem pre jednotlivé body od A po F otvárať rozpravu a na záver príjmeme návrh uznesenia tak, ako je predložený v laviciach, čiže že zastupiteľstvo berie na vedomie jednotlivé informácie. Otváram teda pre bod A rozpravu.
Uzatváram rozpravu a konštatujem, že finančná komisia prijala túto informáciu bez pripomienok, rovnako aj rada TTSK. Informáciou pod písmenom B je informácia o celkovej sume dlhu Trnavského samosprávneho kraja k 31.12.2018. Z informácie o celkovej sume dlhu k 31.12.2018 vyplýva, že dve základné podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania, ktorými sú celková suma dlhu, a tá je 38,9% v absolútnom čísle 52 239 717 eur a suma splátok návratných zdrojov financovania vrátane úrokov je 3 889 328 eur, čo predstavuje 4,2%. A tieto sa k 31.12.2018 plnia. Veľmi podobná informácia už dnes zaznela aj z úst pani hlavnej kontrolorky. Otváram k bodu B, informácia o celkovej sume dlhu Trnavského samosprávneho kraja, rozpravu. Finančná komisia a rada TTSK prijala túto informáciu bez pripomienok s odporúčaním zobrať na vedomie. Nech sa páči. Uzatváram rozpravu bodom číslo C. V rámci bodu informácie, informácia o úprave rozpočtu Trnavského samosprávneho kraja na rok 2019 číslo 1/2019. Jedná sa o úpravu rozpočtu, ktorá bola vykonávaná na základe uznesenia zastupiteľstva číslo 254/2007. Úprava rozpočtu bola vypracovaná predovšetkým z dôvodu zapojenia nevyčerpaných prostriedkov na prenesený výkon z roku 2018 a budú čerpané do 31.3.2019 vo výške 291 296 eur. Zapojenie daňových príjmov do príjmovej časti za účelom doplnenia výdavkov rozpočtu vo výške, a tá bola spomínaná aj pri informácii o dlhu 75 tisíc eur a presunu kapitálových výdavkov vo výške 100 tisíc eur z oddielu sociálnej pomoci do úradu TTSK na akciu výstavba nového domovu sociálnych služieb pre projektovú dokumentáciu domovu sociálnych služieb v Piešťanoch a bude realizovaná na úrade TTSK. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu a opäť konštatujem, že finančná komisia, ako aj rada TTSK prijala materiál bez pripomienok s odporúčaním zobrať informáciu na vedomie. Bod číslo 9, v bode informácie o úprave rozpočtu Trnavského samosprávneho kraja na rok 2019, číslo 2/2019. Jedná sa o úpravu rozpočtu, ktorá bola vykonaná na základe uznesenia Trnavského samosprávneho kraja z 2007 roku a jedná sa o zapojenie daňových príjmov na základe finančného rámca výzvy číslo 46/2018 dotácie pre masky v úvodzovkách na združenie finančných prostriedkov a zabezpečenie projektovej dokumentácie pre spomínanú cyklotresu, ktorú sme schválili v predchádzajúcich bodoch. Zapojenie účelovo určených prostriedkov rozpočtových organizácií z predchádzajúceho roka, čiže bývalé mimorozpočtové prostriedky a zapojenie dotácií zo štátneho rozpočtu na bežné a kapitálové výdavky, zapojenia vlastných príjmov do organizácií do bežných kapitálových výdavkov, vykonania potrebných presunov v bežnom a kapitálovom rozpočte. K tomuto bodu, alebo k tejto informácii zasadala finančná komisia aj rada, prijala uznesenia bez pripomienok a odporúča tento materiál zobrať na vedomie. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Uzatváram rozpravu. Bod číslo E v informáciách je informácia k zániku členstva Trnavského samosprávneho kraja v regionálnych rozvojových agentúrach. Na základe nášho uznesenia 129 z roku 2018/8 bol schválený zánik členstva Trnavského samosprávneho kraja v RRAčkách a v jednotlivých rozvojových agentúrach. Materiály sú presne vymenované, o ktoré ide. Spolupráca
TTSK s regionálnymi rozvojovými agentúrami sa zánikol členstva však nekončí. TTSK plánuje aj v súčasnosti spolupracovať a s tými, s ktorými spolupracuje, aktívne aj spoluprácu zachovať a naďalej rozvíjať. Táto informácia bola zaradená do troch komisí, regionálny rozvoj, cestovný ruch a cezhraničnú spoluprácu, finančná komisia, ako aj komisia hospodárenia a nakladania s majetkom. A bola aj predmetom rokovaní Rady Trnavského samosprávneho kraja. Všetky štyri bordy prijali tento materiál bez pripomienok a s odporúčaním zobrať informáciu na vedomie. Odporúčam, dovolím si vás požiadať o diskusiu k tomuto bodu. Uzatváram rozpravu k tomuto bodu a dovolím sa požiadať o hlasovanie. Pardon, dovolím si vás informovať o tom, že ešte máme jeden bod, nekončíme Ečkom, ale Fkom, a to je informácia o projektových zámeroch a projektoch v pôsobnosti Trnavského samosprávneho kraja a ako aj úradu Trnavského samosprávneho kraja ku dňu 28.2.2019 programového obdobia 14 až 20. Toto je pravidelne predkladaná informácia poskytujúca prehľad o projektových zámeroch, žiadostiach o poskytnutie nenávratného finančného príspevku a projektoch podaných, schválených, ako aj neschválených v rámci úradu, ako aj organizácií v našej zriadovateľskej pôsobnosti. Tento materiál bol naposledy aktualizovaný k 28.2. a k tomu aj smeruje informácia pod bodom F. Komisia pre regionálny rozvoj, cestovný ruch a cezhraničnú spoluprácu, ako aj Rada TTSK, túto informáciu mala zaradenú na svojom rokovaní a po prerokovaní ju prijala bez pripomienok s odporúčaním schváliť. Otváram k bodu F rozpravu. Uzatváram rozpravu a dovolujem si vás teraz požiadať o hlasovanie o návrhu uznesenia pre všetky body od A po F, tak ako vám bolo predložené do lavíc. Ďakujem. Ďakujem. Bod informácie v celej škále od bodu A po bod F bol prijatý a návrh uznesenia a zastupiteľstvo zobralo tieto body na vedomie počtom hlasov 32 za z 32 prítomných. Ďalej je bod rôzne. Bod rôzne je rozdelený vzhľadom na to, že zastupiteľstvo menuje do funkcií riaditeľky a riaditeľov, ktorí boli zaradení do výberových konaní a máme to zaradené od bodu A až po bod N. Takže pýtam sa ešte jednu doplňujúcu informáciu. Vzhľadom na to, že sa jedná o personálnu právomoc pléna zastupiteľstva, budeme musieť ísť každý návrh uznesenia solo. Nemôžeme, ale dovolím si združiť k tomuto rozpravu. Takže ak je ambícia sa vyjadriť k jednotlivým bodom a je všeobecná vôľa, tak by sme mali združenú rozpravu k všetkým bodom od A po N. A potom by sme prebehli jednotlivé návrhy uznesenia a dovolil by som si ich čítať kvôli tomu, že sa jedná o dosť senzitívne veci a teda personálnu právomoc zastupiteľstva, ktoré menuje kandidátov na riaditeľské pozície. Takže dovolil by som si otvoriť, ak je všeobecný súhlas, združenú rozpravu k všetkým bodom. A ja by som sa dovolil si zapojiť. Chcel by som poďakovať jednotlivým členom komisí, ktoré jednak za výberových komisí, ktoré boli určené pre
organizácie zriaďovateľské pôsobnosti, najmä v kultúrnej oblasti. Máme tu teda zástupcu, ktorý bol asi účastný všetkých výberových konaní, samozrejme aj za odbor kultúry, ako aj to, že jednotliví odborníci, ktorí sa nám vystriedali pri organizáciách ako galérie, múzea, osvetové strediska, za ten mechanizmus, ktorý sme zvolili, chcem sa poďakovať aj zastupiteľstvu, že poskytuje súčinnosť aj pri menovaní a zúčastňovaní sa jednotlivých poslancov, ktorí túto kompetenciu v radách majú, a samozrejme členov akademického sveta, ako aj odborníkov pre oblasť kultúry v oblasti. Mali sme ju do širokú, aj hvezdáreň, aj galérie, aj osvety, aj múzea. Niektorých, myslím si, že vo väčšine sa našla zhoda a boli vybratí z môjho pohľadu kvalitní. Tak, ako sme sa hovorili o tom, keď sme na zastupiteľstve chceli pristúpiť k tomu, aby sme dostali možné rozvojové koncepcie jednotlivých inštitúcií na stôl, boli predložené členom komisie. Stane sa to, tieto dokumenty, s ktorými úspešní kandidáti sa stanú riaditeľmi, tak tieto sa stanú základom pre vypracovanie tzv. Kultúrnej koncepcie kraja a bude robená v úzkej spolupráci s novými alebo aj staronovými riaditeľmi, ktorí svoje posty obhájili. Keď som hovoril o percente personálnej stability, veľmi blízko sa tomu percentu aj blížime, takže niektoré inštitúcie majú nových riaditeľov, niektorí staronových. Nemyslím si, že ten predoslaný alebo ten strach, ktorý bol, že by sme nejakým spôsobom mali ambíciu zatriasť organizácie zriaďovateľskými pôsobnosťami, nenastal, a som rád, že budeme môcť s riaditeľmi a riaditeľkami pokračovať, respektíve urobiť ďalších rokov ich funkčného obdobia, a stane sa to systémovým prístupom aj pre sociálne alebo domovy sociálnych služieb alebo sociálne služby aj pre kultúrne organizácie. Ich koncepcie, a týmto aj verejne by som sa chcel jednotlivým uchádzačom o tieto posty poďakovať, že prikročili k vypracovaniu koncepcií, s ktorými súťažili zodpovedne, a komisia sa mohla zaoberať tým, kam chcú kultúrne inštitúcie do ďalšieho 5-ročného obdobia ťahať. Z diskusií, a tým sa budú zaoberať jednotlivé komisie, a predpokladám, že aj grémium, ako aj podpredsedovia a samozrejme aj všetci členovia zastupiteľstva, vypadlo jeden fakt. Chceli by sme z hľadiska prístupu k organizácii verejnej správy otvoriť diskusiu o pravidle, o ktorom sa baví alebo rozpráva na úrovni štátnej správy, ale aj na úrovni teda samosprávy, a to je, ja ho nazvem pravidlo 62 plus 1, 2 alebo 3. To je, aby sme si dohodli pravidlo, že ak dosiahne niekto dôchodkový vek, aby sme mali jasné určené pravidlá, do akej miery a ako dlho v našich organizáciách bude pracovať. Je to podľa mňa fair aj z hľadiska generácie, ktorá nastupuje, aj z hľadiska generácie, ktorá dnes deň slúži ešte v riadiacich pozíciách alebo vykonáva svoju službu pre samosprávne orgány. Či táto debata bude o téme dôchodkový vek, ja tomuto moc nefandím, ale dohodnúť sa dôchodkový vek a ďalší rok alebo dva, tu by sme veľmi radi otvorili tú debatu. Na širšom plénum je zložené celkom slušne, aj čo sa týka vekovej kategórie. Máme tu veľmi málo žien, ale to nebudeme stále spomínať. Ale myslím si, že názory mladých ľudí, ktorí sa majú ambíciu ženiť, ale aj funkčne starších, môžeme dať dokopy a spraviť si nejaké centrálne pravidlo, ktoré bude platiť pre úrad
ako aj pre organizácie zriadovateľskej pôsobnosti. Ak je k tomuto nejaká poznámka, myslím si, že budeme sa o tom rozprávať na komisiách a ešte raz a aj teda s každým jedným poslancom a potom príjmeme nejaké pravidlo. Ďakujem, toľko za mňa. Nech sa páči, pán prvý vicežupan. Ďakujem za slovo. Pán predseda, kolegyne, kolegovia, ja plne podporujem túto myšlienku, aby sme ukázali mladým ľuďom, že majú šancu o verejnej správe, majú šancu v Trnavskom samosprávnom kraji, aby sa uchádzali o tieto posty. Už aj z toho dôvodu, že lebo bol som účastníkom viacerých výberových konaní aj v tomto prípade a nebolo to vždy tak. Chceli sme dať šancu mladým ľuďom a nemohli sme vo viacerých prípadoch, lebo jednoducho sa neprihlásili. A takýmto spôsobom by sme im mohli dať alebo ukázať príležitosť, že predsa majú šancu a chceme tu mať aj mladšiu krv a mladších ľudí s novými myšlienkami. Veľmi kvitujem to, že podľa návrhu predsedu vo výberovom konaní mali de facto väčšinu tí, ktorí prichádzali z odbornej verejnosti, takže nikto nemôže spochybniť výsledky výberových konaní z odborných hľadísk alebo odborného prístupu. Ale musím vám povedať, že keď možno, že existujú nejaké politické priority, ale existujú aj odborné priority a existuje aj odborná zaujatosť. Ja som to zažil tak, že pri niektorých prípadoch, keď uchádzač neprichádzal priamo tohto odboru, alebo, ale splnil všetky požiadavky a mohol byť riaditeľom, jednoznačne odborná verejnosť, respektíve tí, ktorí zastupovali profesionálne združenia alebo podobné inštitúcie, presadzovali tých, ktorých už poznajú, ktorí spolupracovali a respektíve, ktorí sú z tejto oblasti. Takže nehovoríme, že není odborná zaujatosť, existuje odborná zaujatosť a preto je to dobre, keď je to vyvážené, že sú tam aj ľudia, ktorí môžu korigovať možné takéto zaujaté rozhodnutia, či už pre politickú príslušnosť alebo politickú orientáciu alebo v prípade pre odbornú orientáciu alebo regionálnu orientáciu, to je taktiež pravda. Myslím si, že zloženie je v poriadku, len to hovorím, že ja som zažil jednoznačne, že to, že ešte je väčšina z odbornej verejnosti týchto rozhodujúcich členov, to ešte neznamená, že tam netreba niekedy korigovať to rozhodnutie z toho dôvodu, že môže byť aj odborne zaujatý ten človek, ktorý tam sedel. Ale vo všeobecnosti rozhodnutia sú podľa mňa dobré, s tým, že keď sme nemali iného, len jedného uchádzača, tak samozrejme, a keď ja osobne nie som veľmi rád, že príde tam, alebo bude tam človek, ktorý tu už robil dlhé roky a mohla by byť tam zmena, alebo zmena bola potrebná, ľudia sa hlásia po tej zmene, ale nemôže dojsť zmene, lebo nie je tam iný, len jeden jediný uchádzač, čo sme mali na niektoré inštitúcie. To znamená, že možno v blízkej budúcnosti musíme viac propagovať tie naše inštitúcie, najmä kultúrne inštitúcie, ako vidím v sociálnej oblasti, možno tam bude trošku väčšia konkurencia. Tu v niektorých prípadoch táto konkurencia chýbala. Ďakujem. Áno, súhlasím, je to na nás, tá odborná zaujatosť to bolo, že knižničiari nechcú medzi seba pustiť nikoho iného ako samotného knižničiara. Budeme sa snažiť, ja mám z hľadiska teórie riadenia tiež svoj názor na to, že možno niekde a v nejakom čase by bol dobrý a nadaný manažer na poste aj nejakej kultúrnej inštitúcie prínosom. Samozrejme, to vyváženie sme sa snažili urobiť tak, aby aj ľudia nesúci mandát, čiže poslanci, zároveň profesne obsadení aj z odboru a zároveň tá odborná verejnosť boli vyvážení. Osobne si myslím, že sme veľmi dobrým príkladom a predobrazom toho, kam by sa mala pohnúť v rámci zákona v knižniciach, galériách a podobne. Legislatíva štátu, môžu si zobrať príklad z tohoto kraja a jednoducho to, čo sme sa snažili svojho času presadiť do týchto zákonov, aby organizácie, ktoré sú zriadovateľské pôsobnosti, sú to verejnoprávne organizácie, boli vyberané aj za účasti odbornej verejnosti. My sme toto naplnili mierou vrchovatou a ešte raz tým ľuďom, ktorí prišli, boli požiadaní, pre mňa to bolo aj prekvapenie, že si našli čas, aj keď sú vo veľmi exponovaných zamestnaniach a povolaniach, a či už aj ten, a tam sme zabudli, aj sme vťahli teda akademický svet vo všetkých
piatých odbornostia, ktoré by sme mohli teda rozdeliť na divadelníctvo, galerínictvo, muzeálnictvo, kultúra, všeobecne to je pre osvety najmä, ale aj hvezdáreň, to je veľmi zvláštny sui generis organizácia, takže myslím si, že tento proces sme nateraz vládli. Súhlasím s vyššou mierou propagácie a to bude už aj na nových riaditeľoch alebo staronových, aby ich organizácie nabrali kultúrne povedomie a v spoločnosti vyššiu mieru akceptácie, ako aj vyššiu mieru propagácie. Za úrad TTSK môžem povedať, že vytvoríme maximálnu snahu, pretože je to veľmi drahá kompetencia a v rámci tohoto si obyvatelia Trnavského samosprávneho kraja, ako aj širšieho okolia zaslúžia adekvátnu službu. Nech sa páči. Ja by som len doplnil kolegov, že z tej strany odbornej bola veľmi pozitívne vnímané to zloženie komisii a otvorene tvrdili, že to je unikátny stav, teda čo ešte nezažili, takže veľmi pozitívne vnímame toto zloženie komisii. To som len chcel doplniť. Ďakujem. Ďakujem pekne a týmto by som teda uzatvoril rozpravu a dovolil si predložiť na schválenie jednotlivé uznesenia o ambícii menovať, zobrať na vedomie návrh predsedu Trnavského správneho a menovať jednotlivých riaditeľov do funkcií. Dovolím si ich prednášať v plnom znení aj z titulu úcty k jednotlivým budúcim riaditeľom, možno aj pre pamäť. Takže pre bod číslo AA, teda odsek číslo A v bode rôzne, bod číslo 17 je prvým uznesením návrh na uznesenie zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie magistra Kalova Petríka do funkcie riaditeľa hvezdárne a planetária Mirana Rasteslava Štefánika v Lohovci a po druhé vymenúva magistra Karola Petríka do funkcie riaditeľa hvezdárne a planetária Milana Rasteslava Štefánika v Lohovci dňom 1.5.2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie o takomto návrhu uznesenia, ako som ho prednesol. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté jednomyselne 33 hlasmi za z 33 prítomných. Bodom B je návrh uznesenia zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie magistre Lívie Kolekovej do funkcie riaditeľky Galantskej knižnice. Po druhé, vymenúva magistru Líviu Kolekovú do funkcie riaditeľky Galantskej knižnice dňom 1. mája 2019. Nech sa páči, dovolím si vás požiadať o hlasovanie o návrh uznesenia tak, ako som ho predniesol. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne 33 hlasmi za z 33 prítomných pánov poslancov. Ďalším návrhom uznesenia je pod bodom C. Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie inžinierky Silvie Samekovej do funkcie riaditeľky Záhorskej knižnici v Senici. Po druhé, vymenúva inžinierku Silviu Samekovú do funkcie riaditeľky Záhorskej knižnice v Senici dňom 1. mája 2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie, tak ako som ho predniesol. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté 32 hlasmi za, jeden poslanec nehlasoval z 33 prítomných poslancov. Ďakujem.
Bodom číslo D je návrh uznesenia, ktoré znie: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie doktorky Heleny Lacovej do funkcie riaditeľky Žitnoostrovskej knižnice v Dunajskej strede. Po druhé, vymenová doktorku Helenu Lacovú do funkcie riaditeľky Žitnoostrovskej knižnice v Dunajskej strede dňom 17. apríla 2019. Pardon. Nech sa páči, poprosím vás o hlasovanie uznesení tak, ako som ho prednesol. Konštatujem, že návrh bol prijatý jednomyselne 33 hlasmi za z 33 prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Bodom číslo E schváleného programu v bode rôzne je, alebo má návrh uznesenia, ktoré nemôžem nájsť. Tu má nejak veľa príloh. Že Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie magistry Anny Pekárovej do funkcie riaditeľky Trnavského osvetového strediska. Po B vymenúva magistru Annu Pekárovu do funkcie riaditeľky Trnavského osvetového strediska dňom 1. mája 2019. Nech sa páči, poprosím vás o hlasovanie o tomto návrhu uznesenia. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne 33 hlasmi za z 33 prítomných pánov poslancov. Návrh na vymenovanie do funkcia riaditeľa Záhorského osvetového strediska v Senici znie: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie doktorky Ľubice Krištofovej do funkcie riaditeľky Záhorského osvetového strediska v Senici. Po druhé, vymenúva doktorku Ľubicu Krištofovú do funkcie riaditeľky Záhorského osvetového strediska v Senici dňom 1. mája 2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie o takto znejúcom návrhu uznesenia. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté 32 hlasmi za, z 33 prítomných jeden nehlasoval. Bodom číslo G v bode rôzne je návrh uznesenia pre tento bod znie: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie magistry Jany Svetlovskej do funkcie riaditeľky Žitnoostrovského osvetového strediska v Dunajskej strede. Po druhé, vymenúva magistru Janu Svetlovskú do funkcie riaditeľky Žitnoostrovského osvetového strediska v Dunajskej strede dňom 1. mája 2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie o takto znejúcom návrhu uznesenia. Nech sa páči. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne 33 hlasov za z 33 prítomných pánov poslancov. Ďakujem. Bodom číslo H je uznesenie k tomuto bodu znie: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie magistry Margity Knapovej do funkcie riaditeľky Galanského osvetového strediska. Po druhé, vymenúva magistru Margitu Knapovú do funkcie riaditeľky Galanského osvetového strediska dňom 1. mája 2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie o návrhu tohto uznesenia. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté 32 hlasmi za, jeden nehlasoval, z 33 prítomných. V bode I návrh uznesenia znie:
Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie doktora Vladimíra Krupu do funkcie riaditeľa Balneologického múzea Imricha Wintera v Piešťanoch a podruhé vymenovať doktora Vladimíra Krupu do funkcie riaditeľa Balneologického múzea Imricha Wintera v Piešťanoch dňom 1. mája 2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie o takto znejúcom uznesení. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté, a to 32 hlasmi za, jeden nehlasoval z 33 prítomných. Pod bodom J máme návrh uznesenia, ktorý znie: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie doktorky Viery Drahošovej do funkcie riaditeľky Záhorského múzea v Skalici. Po druhé vymenovať doktorku Vieru Drahošovu do funkcie riaditeľky Záhorského múzea v Skalici dňom 1. mája 2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie o takto znejúcom návrhu uznesenia. Konštatujem, že za návrh uznesenia hlasovalo 33 pánov poslancov z 33 prítomných a bolo takto prijaté. Bodom K, alebo v bode K, je návrh uznesenia v znení: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie magistra Ivana Naďa do funkcie riaditeľa Žitnoostrovského múzea v Dunajskej strede. Po druhé vymenúva magistra Ivana Naďa do funkcie riaditeľa Žitnoostrovského múzea v Dunajskej strede dňom 1. mája 2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie k tomuto uzneseniu v bode K. Konštatujem, že uznesenie hlasovalo 32 poslancov za, proti bol 1, nikto sa nezdržal ani nehlasoval, z prítomných 33 poslancov. Bodom číslo L, v tomto bode máme návrh uznesenia v znení: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie magistra Jozefa Urminského do funkcie riaditeľa Vlastivedného múzea v Lohovci, po druhé vymenúva magistra Jozefa Urminského do funkcie riaditeľa Vlastivedného múzea v Lohovci dňom 1. mája 2019. Dovolím si vás požiadať o hlasovanie o takto znejúcom návrhu uznesenia. Konštatujem, že bolo prijaté jednomyselne 33 hlasov za z 33 prítomných poslancov. V bode M je návrh uznesenia v znení: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie návrh predsedu TTSK na vymenovanie magistra Romana Popelára do funkcie riaditeľa Záhorskej galérie Jána Mudrocha v Senici. Po druhé vymenová magistra Romana Popelára do funkcie riaditeľa Záhorskej galérie Jána Mudrocha v Senici dňom 1. mája 2019. Nech sa páči, poprosím vás o hlasovanie v bode M a čaká nás ostatné v bode N. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne 33 hlasmi za z 33 prítomných poslancov. Posledným alebo ostatným bodom nášho rokovania v bode rôzne je bod N, ktoré má znenie: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja berie na vedomie informáciu o výberovom konaní na funkciu riaditeľa Západoslovenského múzea v Trnave. Návrh tohto uznesenia sa vymýka ostatným, keďže tu výberové konanie neprebehlo úspešne pre žiadnych z kandidátov a bude sa opakovať.
takže zastupiteľstvo má ambíciu zobrať na vedomie priebeh prvého kola a bude vyhlásené ďalšie. Poprosím vás o hlasovanie o tomto bode programu tak, ako bolo uznesenie predložené. Konštatujem, že návrh uznesenia, tak ako bolo predložené, bolo prijaté jednomyselne 33 hlasmi za z 33 prítomných poslancov a týmto pádom sme vyčerpali všetky body v bode rôzne. Nasledujúci bod bude bod interpelácie. Chcem iba dodať k tomuto bodu, že tak ako sme sa rozprávali aj z hľadiska prijatých opatrení na úrade riaditeľia a úspešní uchádzači o pozície boli informovaní o ambície a 5-ročných funkčných obdobiach, takisto ich materiály o rozvojových koncepciách jednotlivých organizácií boli predložené u niektorých na 5-ročné a u niektorých aj s horizontom 10 rokov pre rozvoj jednotlivých kultúrnych inštitúcií. Tie, ktoré, kde nás ešte výberové konania čakajú a kde budú prebiehať opakovanie, budeme preberať na ďalšej schôdzi nášho zastupiteľstva. 18. bodom schváleného programu je bod interpelácie. Nech sa páči. V bode rôzne pán poslanec Bošnák, predpokladám asi ohľadom majetkových priznaní. Ak je všeobecná, tak ešte by sme teda otvorili bod rôzne. Znova a nech sa páči. Som sa hlásil, aj čo to neviem. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, dovolte, aby som vám oznámil výsledky predloženia majetkových priznaní predsedom a poslancami zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Hned v úvode treba povedať, že všetci povinní, ktorí mali predložiť majetkové priznanie, ho predložili v termíne. Prakticky väčšina predložila aj potvrdenie o podaní daňového priznania, prípadne ročné zúčtovanie, potvrdenie o podaní elektronickou formou a u dvoch poslancov bola podaná žiadosť na daňový úrad a predložené potvrdenie o predĺžení termínu na predĺženie daňového priznania do 30.6. Pre tých dvoch zostáva povinnosť predložiť potvrdenie o podaní daňového priznania do 30. dní, teda do 30.7. tohto roku. Tak ako som spomenul, väčšina podala aj všetky tie potvrdenia. Nepodali ho pán poslanec Ágoš, Čikuto, Drábikov a Kristián Fóro, Neštický Polák a Rastislav Caletka, ktorí majú termín na podanie týchto potvrdení do 30. dní, teda do 34. Ostatné by sa dalo povedať, že boli pomerne kvalitnejšie spracované, ako bolo v minulosti. Nebolo tam nejak príliš veľa chýb. Len by som chcel upozorniť poslancov, ale to ja nedokážem skontrolovať. Príjmy z činnosti poslanca a príjmy ostatné, teda ten bod 6a, 6b, mali vyplnení prakticky všetci, ale mám pocit, že niektorí neuvádzali čistý príjem. Prečo čistý príjem? Pretože hodnoty príjmu za príslušný rok sa dá hodnocovať prípadný, keby sa to prišlo do hĺbky, obstaranie majetku a tak ďalej. Ale majetok nemôžeme obstarávať zadane, ktoré odvedieme štátu a majetok nemôžeme zvyšovať z odvodov. Takže niektorí si nedali tam ten čistý príjem. Žiaľ, na internet budú uvedené tie zárobky a tie príjmy, ktoré ste si
v týchto majetkových priznaniach uviedli. Pre budúcnosť určite viete, ktorí ste to, ale hovorím, že ja to neviem posúdiť, len tak, keď sme si porovnávali, že nám tam kolísali tie príjmy, hlavne za poslaneckú činnosť, takže a tam boli dosť veľké rozdiely, tak myslím si, že niektorí dali čistý príjem, niektorí nedali. To je len tak, ako na, pretože to číslo bude k 30.6. zverejnené na internetovej stránke, tak ako to ukladá zákon. Toľko. Ďakujem pekne. V tejto oblasti nás budú čakať aj zmeny pre budúce roky, keďže bol prijatý nový zákon. Ja už budem spadať teda do kompetencií opäť Národnej rady. A v zásade budú podrobnejšie majetkové priznania. Nemáme ho ešte podrobne naštudovaný, ale bude sa to týkať teda budúcoročných podaní. Chcem sa poďakovať komisii, ako aj pánovi poslancovi Bošnákovi. Možno, že tá menšia chybovosť bola aj kvôli tej predchádzajúcej instruktáži, ktorú sme dostali, a som rád, že sme stihli všetci termín a zákonné lehoty na dodanie teda z hľadiska daňových priznaní ešte všetci spĺňame, a je to teda, ako bolo prezaslané, 30-dňová lehota od podania. Týmto teda ukončujem bod rôzne, 17. bod schváleného programu, a otváram bod pán poslanec Pek, to je omyl, či chcete sa hlásiť do rôzneho? Omylom, čiže otváram bod interpelácie. Ukončujem bod interpelácie. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za priebeh dnešného rokovania, ktorý bol aj dlhý, a zvládli sme aj citlivé veci ohľadom personálnych otázok, aj základnú informáciu o tom, že cestná infraštruktúra dostane síce nesystémovú, ale predsa len finančnú injekciu. Naše rokovanie ukončíme štandardne hymnou Európskej únie Odov na radosť. Ďakujem pekne, príjemný deň.